Ahojte, dnes som tu v Stay Unique, aby som pre vás natočila video, ako vytvoriť takéto jednoduché denné líčenie s použitím čo najmenej produktov. Ja som použila mojich 7 najobľúbenejších multifunkčných produktov, tak ak chcete vidieť ako na to, sledujte ďalej. Takže ako prvé použijeme Bodyography Silk Cream Makeup, ktorý je ako už viete môj obľúbený makeup. Nanesiem si tenkú vrstvu jednotne po celej pleti. Pri dnešnom líčení nebudem používať zvlášť korektor, takže ho nanesiem aj trošku teda na kruhy pod očami. Tým, že je čisto vegánsky, tak sa toho vôbec nemusíte bať, ísť s ním aj bližšie k oku. Pracuje sa s ním veľmi ľahučko a najčastejšie ho nanášam vlastne mäkkým štetcom alebo nejakou mäkkou navlhčenou húbkou. Odporúčam ho pre všetky typy pleti okrem masnej, pretože je krémovej konzistencie, čiže počas dňa by mohol tú pleť ešte zamastiť. Ako druhé použijem tento Bodyography Electric Lip Slide, ktorý je v podstate taký multifunkčný produkt, pretože nie je určený len na pery, ale dá sa využiť aj ako krémová licenka, tak ako to teraz vlastne spravím ja. Samozrejme, treba tento krémový produkt naniesť ešte pred zapudrovaním a rozpracujem jednoducho prstom. Líčka sa nanášajú v podstate len na tú najmäkšiu časť líčka, čiže sem dopredu, tak aby to nezasahovalo ani po túto nosovoústnú vrásku, ale ani nejak blízko k oku. Dostratená ju rozotriem na tú licnú kosť, ale treba licenku sústrediť vlastne tuto na to mäkké líčko. Ako tretí krok si tieto krémové produkty zapudrujem a na to použijem tento Bodyography púdrik odtieni 45. Klasický štetec na púder. A zapracujem púder takýmto zasa klepkaním alebo vtlačením do pleti, aby som tie produkty čo najlepšie teda zafixovala a nerobím žiadne ťahavé pohyby, aby som ten make-up nejako nepohla. Fixácia je dôležitá preto, aby vlastne ten make-up vydržal skutočne celý deň, aby sa neleskol. Väčšinou používam na fixáciu iba transparentné púdre, ale keďže som nepoužívala žiaden korektor, tak použijem tento v podstate farebný púder, pretože mi ešte zvýši krytie. Ako štvrtý produkt použijem Bodyography Sunsculpt, vlastne je to dva v jednom, bronzer alebo teda konturovací púder a highlighter. Tento konturovací púdrík si mäkkým štetcom, ktorý mi vlastne bude pekne tieňovať, nanesiem na licné kosti. A už si vlastne nanesiete tú intenzitu podľa toho, ako výrazne chcete mať kontúrovanie. Nanesiem aj na ďalšiu kontúru tváre a to je čelo. S tým kontúrovaním čela potom maximálne tak do polovice čela nižšie už by som s tým kontúrovaním nešla. Je tento produkt výborný v tom, že je úplne univerzálny a ten odtieň je naozaj vymyslený tak, aby sadol každému. A ešte je univerzálny vlastne v tom, že teda obsahuje aj tú druhú časť, čo je highlighter. A ten zasa použijeme na rozjasnenie tváre, aby nebola taká mdlá a celá prepudrovaná. Tak si rozjasníme vystúpené časti tváre, respektíve vystúpené kosti. A to je predná časť nosa a najvyššia časť lícnej kosti, ktorá sa vlastne nachádza tu na. Stále cítime kosť, ale nezasahujeme už do oka, do očného okolia. Stále mám v rukách tento Bodyography Sunsculpt púder 2 v 1 a okrem toho, že sme si ním vykontúrovali a rozjasnili tvár, tak ho použijeme aj na jemné dotieňovanie oka na bežný deň. To znamená, že tento konturovací púder, respektíve bronzer, použijem na vykonturovanie očnicového oblúka a potom rozjasňovačom si teda rozjasním pohyblivé viečko. Na vytieňovanie očnicového oblúka použijem mäkký gulatý šteček.
Ak máte nejaké výraznejšie nedokonalosti na viečkach, tak pri tej prvotnej aplikácii make-upu môžete trošku potiahnuť aj na viečko a prepudrovať a teda potom nanášať tento sunscalp. Highlighter nanesiem na pohyblivé viečko prstom, aby sme použili nielen čo najmenej produktov, ale teda aj čo najmenej štetcov. Ako ďalší produkt použijem toto Bodyography trio tienikov, ktoré použijem nielen na vyplnenie obočia, ale spravíme si ním aj takú dennú tenkú linku. Výhody tohto produktu sú takisto, že je to veľmi multifunkčný produkt. Aj toto trio by sa v podstate dalo použiť aj ako očné tieniky, ktoré sme tentokrát ale robili teda tým sunscalped produktom od Bodyography. A tieto tiene sú veľmi dobré v tom, že sú veľmi trvácne, vôbec pri aplikácii neopadávajú. A tým, že sú to tri tieniky vlastne v jednom, tak je to vhodné aj pre vizážistov, šetrí to miesto, je to veľmi dobrý produkt na cestovanie. A teraz ideme na tú linku. Vezmem si malé množstvo tieniku na v podstate štedec, ktorý je učený na linku, teda taký malinký pidi štedec. A ako prvé si potiahnem tento chvostík linky a potom sa vrátim naspäť k oku a vyplním si priestor medzi mihalničkami. Takže linku máme hotovú a dĺžku toho chvostíka už si každý učí podľa toho, ako sa mu to páči, respektíve ako to pristane jeho oku. Ako ďalší produkt použijem túto Wunder Extensions maskeru od Wunder 2. Táto maskera je moja najobľúbenejšia zo všetkých. Má perfektný aplikátor, ktorý riasy krásne predĺží, nezlepuje a navyše zloženie tejto maskary je tak dobré, že vydrží úplne čokoľvek. A teraz sa vrátim k Bodyography Electric Lip Slide a nanesím si ho ako rúž na pery. Toto je odtieň Cupid's Bow. A ako posledné si celé toto denné líčenie zafixujem Bodyography fixačným sprejom. Toto je teda jemné denné líčenie v mojom podaní. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite nám zanechať komentár a takisto odoberať YouTube channel Stay Unique. Toto neznačno, to moje ahojte, ahojte. To je pri tom prvom, úplne som to tam videla na tom. Electric Lip Slide. Snažím sa netváriť sa debilne pri tom. Dobre, a toto dám iba prstom. Nie len čo najmenej produktov použiť, ale čo najmenej štetcov. Treba si zo seba vedieť spraviť srandu. To je takisto veľmi dôležité pri nanášaní make-upu.